Maťa. Čau. Kamaráti, takže vám ukážeme teraz perfektný návod, ako sa skryť pred dažďom, keď vás zastihne nečakanie uprostred prechádzky v lese. Aha, taký fajn strom. Aha, prší úplne šalné, krúpy padajú na zemi, neviem, či to vidno. Hej, akože dosť husí dažď. A máme taký strom, a ten strom je presne tak ide, že presne neprší. Ide presne vedľa neho kvapky, tak vedľa neho, a tak vedľa neho. A my sme presne strede, takže neprší, no sem tam nejaká kvapka spadne. Takže vlastne, aha, my tu stojíme a nemokneme. A moknem, ale malo. Hlavne choďte na prechádzku do lesa bez kapucne a bez dažníka. Hej, a ide o to, že správny vyteriani stane si dažníka za dve uhorky. Nie, Maťa, vieš, lebo keď doma sú uhorky, tak nikto nie je 3 týždne, ale keď ideme vonku, tak musíme vzať uhorky a všetky hladiny, všetko to je, čo je ťažké, ale nejaký dažník to sme už nemohli vziať, nie? Takže aha, mokneme fajne. Jasne bolo dneska, horúco, 30 stupňov. Hej, a práve preto prší, Maťa, stále keď je jasne horúco 30 stupňov, tak prší. Každý druhý deň v lete. Takže toto je kamaráti dobrodružstvo. Tak zvané dobrodružstvo, no a to, že zmokneme, to nevadí, lebo potom opäť vysnem, lebo bude za hodinu opäť svietiť slnko. Takže sa máte krásne a dôležité ostať veselý a silný. Vieš, a ja sa nebojím ani toho, že prechladím, lebo keď som vnútorne pevný, silný, aj mám jasné držanie tela, tak, vieš, tak potom vlastne budem zdravý.